Vy ste teda nejako vystihli, čo najlepšie, z vášho pohľadu, ten odkaz štúrovskej generácie pre dnešok a pre budúcnosť. Lukáš, začne. Potreba intelektuálnej tvorivosti, kreativity, kontext moderného národa, čím sa inšpirovali napríklad aj davisti, práve tým, že chceli štúrovci pozvihnúť ten národ na modernú spoločnosť, kde budú ľudia vzdelaní, ktorí budú napredovať nejakým spôsobom sa posúvať. Intelektuálna vrstva má schopnosť ten národ nejakým spôsobom posúvať, teda tá literatúra, tá umelecká tvorba, je to veľmi dôležité, teda vzdelávať ten národ a posúvať ho nejakým spôsobom. Novomestský veľmi rád citoval jeden štúrov citát. Najjednoduchšie sa manipuluje s človekom nevzdelaným a hlúpým. No a to je vlastne tá jeho výzva k tej vzdelanosti. To je veľmi dôležitý citát, na ktorý netreba zabudnúť.